Páči sa ti? Áno, veľmi. Skutočne je krásny. Výbrus tohto drahokamu je precíznou prácou, no nie? Daroval by som ti ho pod jednou podmienkou. Áno, pod akou? Že sa za mňa vydáš. Ak budem teraz súhlasiť, kúpiš mi ho hneď? Nie. Nie, nie. No, počkajme vidíš. Aspoň 5 rokov, kým nebude zo mňa vyštudovaný odborník a... V poriadku, to sedí. Aj tak sa nikam neponáhľam. Ale ja áno. Neveríš mi? Áno, áno, verím ti. Ale potom aj ty mne by si mal veriť, že... by som bola ochotná tých 5 rokov na teba počkať. A určite by to nebolo kvôli prstienku. Dime que el amor existe, que nada ha cambiado, tú me lo dijiste. Que no tiene tiempo, que no tiene edad, siempre se repite. Suseda, ako sa máš? Môžem ťa o niečo požiadať? Prosím o prijatie pre môjho kamaráta. Nie, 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 nemôže to byť cez dvere. Musí to ísť cez balkón. No tak, prosím ťa, pôjde to? Tak dobre? Hovorila si s Alejandrou o našej svadbe? Áno. A? A pre tvoj pokoj nemáš žiadne námietky. Alejandra je úžasná. Občas. Ale musím priznať, že momentálne sa správa pekne. Hoci má takú náladu. Prečo? Čo sa deje? Je veľmi deprimovaná, že sa rozišla s Estebanom. Lucia, je to najlepšie, čo sa mohlo stať. Esteban je predsa dobrý chlapec. Áno, je to dobrý chlapec. Iba, že sa dostal do problému, z ktorého sa tak ľahko nedostane. Nemôžeme brať na zodpovednosť rozhodnutia našich dospelých detí. Máš pravdu. Bol by som rád, keby sa Alejandra cítila lepšie. A ver mi, že o nápadníkov nebude mať núdzu. Ja viem. Bude to pre ňu ďalšia životná skúsenosť. Okrem toho, z lásky ešte nikto nezomrel. A Alejandra je veľmi silná. Ako jej mama. Je to dosť jednoduché. Zlezieš k susede a odtiaľ do garáže. Ja neviem, Juan. Si si naozaj istý, že si to už niekedy skúšal? Áno, človeče, samozrejme. Určite? Áno, človeče, celkom určite. Tak, teda, dobre, dobre. Kým ja zleziem, ty dávaj pozor na strážcov, aby ma nevideli, okej? Okay? Postaram sa o to. Pozri, tu sú kľúče od môjho auta. Keď zídeš dole, skry sa v kufri. Juan, ako chceš to auto naštartovať? Jaj, no tak hlupák, mám náhradné kľúče. Ak nie, dole mi ich môžeš zas vrátiť, nemyslíš? Okej. Si si istý? Áno. Esteban! Ste v poriadku? Áno, všetko je v poriadku. Bez obavu. Nebojte sa. Čo urobíme? Musíme sa pokúsiť ich zmiasť. Presvedčíme, že ideme do supermarketu a potom sa vrátime po auto. Prepáčte, kde je mladý Esteban? Je hore, určite spí. Nejdete ho zobudiť? Lara, nebuďte smiešní. Nebudeme z teba nabudiť. Zaujímavé. Prepáčte, kto si myslíte, že som? Mohli by ste ma láskavo nechať na pokoji? Nie, lebo vám neverím ani slovo. Seniori, vy dvaja tu zostaňte a týchto dvoch strážte. Mám pocit, že nás ťahajú za nos.
Ideme. Počujte, Lara, nemôžete ísť hore. Asero, zastavte ho. Prepáčte, Lara. Asero, od akadémii sme sa nevideli. Ako sa máš? Dobre, vidíme. Zadržte ho. Ako ti chutí lacná zmrzlina v tejto štvrti? Táto chutí veľmi dobre. Nie je jej príliš veľa, ale naozaj mi veľmi chutí. Skutočne. To je dobré. Dúfam, že nemáš chuť aj na niečo iné. To vážne? David, aby som bola k tebe úprimná, skoro vždy, keď si dám dobrú zmrzlinu, dostanem veľkú chuť na dobré kapučíno. Kapučíno? Vážne? Mhm. Alejandra, ak ti práve teraz kúpim k tomu ešte kapučíno, budeme sa musieť k vám domov určite vrátiť pešo a úprimne ti poviem, že to nie je dobrý nápad. A ty si chcel navrhnúť, aby sme sa vrátili domov autobusom alebo niečím takým? Presne tak. Perfektné. Aspoň si pripomeniem staré dobré časy, keď som sa na Miami zvykla voziť autobusom. Som pripravená. Môžem ťa len ubezpečiť, že si ešte necestovala v tak natrieskanom autobuse, ako je to práve v túto hodinu. A okrem toho, priprav sa na to, že budeme musieť zažiť štuchance, nepohodlie. A keď budeme mať smolu, môžu nás dokonca aj prepadnúť. To nemyslíš vážne. David, toto sa mi nepáči. Je to asi jediné, čo by mi mohlo chýbať na kompletný záver nášho dnešného dňa, plného nečakaných zážitkov. Hovorím ti to vážne. To je v poriadku. Ďakujem ti veľmi pekne za úprimnosť. Veľmi pekná prechádzka. Vážne veľmi pekná. Veľmi pekná bola. Ešte mi povedz, kam ma zase pozveš na budúce. Ešte neviem. Ale stále pevne verím, že sa ti bude páčiť, pretože vieš, čo ťa čaká. Tak čo, deje sa niečo? Nič. Teda je preč. Mladý Esteban je preč, človeče. Čo budeme robiť? Seňora Monika sa bude... Seňora Monika sa nesmie nič dozvedieť, pretože tento malér si vyriešime my dvaja. Tu Orol 3. Nenechajte odísť mladého Estebana. Je treba hľadať všade Matias. Prehľadaj to tu úplne všetko. Neprehliadni žiaden kút. Mladý Esteban sa predsa nemôže len tak vypariť. Choď tady. Mladý, krásny, skazený. V hlavných úlohách v slovenskom znení Petra Vajdová, Marta Sládečková, Helena Geregová, Vladimír Kobielsky, Ivan Šándor, Barbora Chlebcová, Lucia Vrádlicová, Matej Landl, Dušan Cinkota, Lenka Košická, Miroslav Trnavský, Štefan Martinovič, Peter Jamrich, Zuzana Dančiaková, Emanuel Hason, Dušan Savo, Juraj Predberský, Linda Zemánková, Ján Grešo, Judita Bilá, Pavol Plevčík, Vanda Ružičková, Matúš Krátky, Daniela Mackovičová, Andrea Kiráľová, Tomáš Horvát, Ján Morávek, Lívia Bielovič, Zuzana Kizeková, Martin Vitek, Jana Valocká, Boris Alkalagi a ďalší. Señor, Pérez vravel, že je hore. Thank you.
Tak čo, Lara, spokojný? Esteban rozhodne nemohol byť vo vašom byte. Nie? Tak musel ísť. Áno, ale kadiaľ ušiel? To by ste nám snáď mali povedať vy, veď ste odborník na bezpečnosť a študovali ste to aj na akadémii. Vy dvaja určite viete, kde je. Pozrite, Lara, aj keby sme to vedeli, určite by sme vám to nepovedali. Ideme. Počkajte. Hey. Práve mi vyrábate priam obrovský malér. A my dvaja nebudeme jedinými, ktorí si to určite odnesú. No, už sa bojíme. Pozrite sa, ako sa trasieme. Tak kde teda je? Lara, práve som zavolal políciu. Keď príde, môžete sa ich opýtať. Ideme. Lara, viete, kde je Esteban? Veľmi, veľmi ďaleko. Viete veľmi dobre, že polícia mi ho nepomôže hľadať. Ale vy áno. Naozaj nemôžem uveriť, že si až taký unavený. Alejandra, keď žena raz vkročí do veľkého obchodného centra, celkom začne strácať pojem o čase. Ty si ale klamár, sadni si. Povedz mi, je to pravda, že sú chlapí naozaj takí veľkí slabosi? Vážne? Áno. Myslíš? Jasné. Počúvaj, hovorme vážne. Ty by si sa chcela niekedy vydávať? Samozrejme, že áno. Isté, že by som to veľmi chcela, David. Ale chcem kompletný balík. Deti, dom, psov, mačky, korytnačku a všeličo iné. A samozrejme, roztomilého manžela. Vidno, že dodržiavaš tradíciu. To rozhodne áno. Dokonca som presvedčená, že ak by si sa spýtal inej ženy, odpovie ti presne to isté. Hoci niektoré to popierajú. Prečo? A ty... Ty by si to tiež tak chcel? Predstavujem si to tak, že by som bol veľmi šťastný, keby som bol so ženou, ktorú milujem. Navždy? Ale veď to je strašne dlhá doba. Nie. Ak láska pretrvá, nie je to dlhá doba. Miles de cables nos separarán. Este amor tan grande, tuyo y mío, siempre vencerá. Čo sa deje, Lara? Señora Monika, ide len o to, že situácia je vážna. Aká situácia? Vlastne ide o to, ako by som to povedal, ide o to, že mladý Esteban nám ušiel. Výborne, Lara, to sa dalo čakať. Señora Monika, ide totiž o to, že... Žiadne totiž, Lara. Za každú cenu ho nájdete. Áno, señora. Kde ste? Mladý vošiel do bytu svojho kamaráta Juana. Celý čas sme sledovali východy, ale teraz naozaj neviem, ako a kedy sa mu podarilo uísť. Lara, za každú cenu ho nájdete a priveďte. Señora Monika, prosím vás, dajte mi jednu hodinu. Sľubujem, že vám ho nájdem. Veď preto, Lara. Ináč viete veľmi dobre, kto za to poniesie následky. Vy už viete, čo máte robiť. Buďte diskrétni a snažte sa, aby nikto nebol zranený. Pozri sa. Toto je ona, čiara života. Vidíš? Tu sa končí a ukáž tu... Ukáž mi. Nemám to až také výrazné ako ty, ja teda nie. Chcete mi zničiť byt, Lara? Okamžite odtiaľ to vypadnite. Len sa upokoj, mladý. Rozprával som sa so seniorou Monikou. Prikázala mi, aby som tu zostal. Je presvedčená, že Esteban sa ukrýva tu a vy dvaja mu v tom pomáhate. No tak, detektív, ak sa schováva práve tu, prečo ste ho doteraz nenašli? To by stačilo. Okamžite vypadnite, tu nemáte čo robiť. V tom prípade mám pre vás zlú správu. Teraz sme tu a aj tu zostaneme. Takto, senior Lara. Nechcem mať s rodinou San Miguelovcov žiadne problémy, ale budem nútený zavolať svojho otca, aby ste obaja odtiaľto vypadli. Viete, že s vami súhlasím, ani my nemáme radi problémy. Pre nikoho nie je tajomstvom, že seniora Monika je naozaj veľmi vplyvná žena. Myslím, že by si to so senátorom Alarcónom vybavila. Hádajte, kto prehrá.
Okrem toho, mám veľa času. Môžem si tu pokojne počkať, kým sa mladý Esteban neobjaví, alebo kým mi nepoviete, kde sa práve v tejto chvíli nachádza. Je to moja práca. A urobím čokoľvek, aby som si ju udržal. Rosio je tu? Nie, nie je, Gabriel, vojdi. Prišiel som navštíviť našu mladú, šťastnú rodinku. Tak si predstav, že tá šťastná rodinka už nie je kompletná. A kde je Rosio? Išla na nákupy. Vanessa? Išla s ňou, prepáč. Vanessa je pekná, nie? Veľmi pekná. A toto je dom tvojho otca? Alebo bol? Áno. Dosť veľký, nie? Obrovský. Musím ti však povedať, že mi moja krásna sestrička Rosio veľmi chýba. Doma mi je bez nej smutno. To ti verím. K niečomu sa ti teraz priznám, Manuel. Ale prosím ťa, určite to neber vzlom. Ale Rosio mi naozaj chýba. Chcel by som s ňou byť celé dni, či je to vo dne, či v noci. Len aby som mohol vedieť, ako sa jej darí v manželstve, ako sa jej darí v škole Pozri, niečo ti poviem a naozaj to neber vzlom, ale... Lepšie povedané, Manuel, keby ste mi povedali, aby som prišiel k vám bývať, prídem k vám bývať. Povedz mi len, kedy ja pôjdem si pobaliť kufre, ktorých nie je veľa, a prídem okamžite sem. Pretože poviem ti, že rodina Robledová je síce chudobná, ale vždy drží spolu. Počkaj, Gabriel. Rosio to bude každú chvíľu, počkáme radšej, kým príde. Ja zatiaľ pripravím obed, ha? Takže ty aj varíš? Áno. Tak ti pomôžem. To bude super, pretože ak sem prídem bývať. Zajtra sa vrátime. Ale samozrejme, potrebujem určite nakupovať. Pôjdeme. David. Dobre. Ahoj. Ahoj. Čo robíte? Ahoj. Povedzme, že sme sa chceli ísť učiť algebru do nákupného centra. Ale nie, on žartoval. Prišli sme si poobzerať výklady a pokochať sa, pretože teraz nemáme peniaze. Rosio naopak nakupovala ako šialená. Jasné. Potrebujem totiž celkom nové šaty pre môj celkom nový život. Potom ti ukážem, čo všetko som si kúpila, Alejandra. Sú to neskutočné veci, to si nevieš ani predstaviť. Však... Koniec koncov, každý chce mať to, čo práve nemá. Nie je to tak? A preto, čo je vlastne zlé na tých, ktoré si mala predtým? Aký si dnes komický, David? Nie, dnes nie. Som taký ako vždy, spýtaj sa Alejandry. Žartuje. Neustále žartuje, je to s ním na nevydržanie. Čo urobí? Budeme hľadať Vargas. Som si istý, že Esteban budovu neopustil. Hľadali sme predsa všade. Tak budeme hľadať lepšie. Mladého Estebana treba za každú cenu nájsť. Neviem, ako ste na tom vy, ale ja nechcem byť bez práce. Ani ja. Áno, tak buďte takí láskaví a prehľadajte každý byt v tejto budove. Neprehliadnite jediný kút v tomto dome. Nie, nie, vzácni páni. Len žiadne obavy. Pokojne tu môžete zostať. Lenže, Lara, ak mi bude v byte chýbať jeden jediný obraz, viem, že ste to boli vy, pretože mám veľa svedkov, ktorí vás so mnou videli. Takže nech sa páči, pôjdem a zažalujem vás. Nie sme žiadni zlodeji a vieme, čo treba robiť. Urob, čo som ti povedal. Rýchlo, kým sú hore, teraz sa nám možno podarí ujsť. Esteban je už v kufri. Esteban! Tu som. Hotovo, ideme. Videli ste to? Ideme, už viem, kde. Sledujú nás. Aké vzrušujúce. Toto je moja prvá naháňačka, Juan. Amelia, toto nie je hra. Hej! Juan, čo blbneš? Chceš, aby som sa povracala, alebo čo? Musíš tam vydržať. Prenasledujú nás.
Prestaň už, ty ma zabiješ, keď budeš takto jazdiť! Je mi ľúto, braček, budeš musieť vydržať, pretože sme v tejto šlamastike kvôli tebe. Esteban! Nespúšťaj z neho oči, ide ako blázon. Je to blázon. Na dnes mi stačilo. Čo povieš? Nepôjdeme už? Konečne si sa unavila. A to sme nerobili žiadne nákupy. Ale ja nie som unavená, David. Dobre. Musíme ísť... tadialto. Autobus stojí ďalej. Nie. To s tým autobusom je pravda? Áno, jasné. Dobre, a čo by si povedal na to, keby sme išli úplne celú cestu pešo a mohli byť dlhšie spolu? Si si istá? Mhm. Aká dobrá si v chôdzi? Veľmi, veľmi dobrá, tak ako vo všetkom. Navyše, dom mojej tety je nedaleko odtiaľto. Prečo si taká nádherná? Hm? Pozri, toto je moje najlacnejšie rande v živote a ver mi, že je pre mňa aj to najlepšie. No tak, moment, toto bolo naozaj rande? A nie? Bolo? Áno? Nie? No, chudáčik. Dobre, to už stačí. Ideme. Poďme. Hej, Juan! Chceš ma zabiť, alebo čo? Odovzdajte mi kľúče. Zbláznili ste sa, Lara? Chcete nás zabiť? Tento chlap je zviera. Len to nepreháňajte. Dajte mi kľúče. Á, okrem toho, že si ma chcel zabiť, chceš mi teraz ukradnúť aj auto. Daj sem kľúče. Juan, daj kľúče tomu chlapovi. Spokojný. Pekne vám ďakujem, Lara. Vážne vám, veľmi pekne ďakujem. Vždy som vedel, že je na vás spoľahnutie. Verte, že mi je to ľúto, chlapče. Bohužiaľ, môjim šéfom je seňora Monika a podlieham jej príkazom. A čo ja, Lara? Ja som nebol váš priateľ. Nemohli ste mi urobiť službu? Je mi to ľúto, nemohol. Nie, nie, ja vás chápem, keďže vás neplatím ja. Upokoj sa, Esteban. Vidno, že je Lara za predanec. Áno, práve dnes som to asi správne pochopil. Prepáčte, pri všetkej úcte k vám, chlapče. Ja nie som žiaden zapredanec. Jednoducho si robím svoju prácu, to je všetko. Na živobytie si musím zarábať. Typické slová zatrpknutého chudáka. A čo teraz, Lara? Zrejme ma musíte priniesť ako trofej svojej patronke. Áno, chlapče, je mi to ľúto, ale je to tak. Nedá sa nič robiť však. Ďakujem vám pekne obidvom. Aspoň sme sa o to pokúsili. Netráp sa. Veľká škoda, že to nevyšlo. Niečo už vymyslíme, Juan. Ideme ju dáš? No výborne. Predpokladám, že voláte patrónky, aby ste jej podali správu. Farizej. Kľúče. Haló? Ahoj, Aura. Pri telefóne Karina. Ahoj. Potrebujem s tebou hovoriť. Myslím, že my dve nemáme spolu o čom hovoriť. Záporná odpoveď nie je tou správnou. Prečo naliehaš? Pretože by bolo pre teba dobré, keby si ma vypočula. No to je výborné. Tak hovor, Karina. Do telefónu nie. Proti svojej vôli súhlasím s týmto rozhovorom. To by ti v tejto chvíli mohlo stačiť. Ľutujem, ale do telefónu ti teraz nepoviem ani jediné slovo. Stretneme sa v kaviarni, Mitchell.
Vieš, kde to je? Áno. Viem, že to neskôr možno oľutujem, ale dobre. O koľkej? O 2 hodiny môže byť. Mám na výber? Nie. Vieš čo? Netušila som, že táto štvrť býva večer taká opustená. Samozrejme, že je, Alejandra. Ľudia, ktorí tu bývajú, neradi chodia pešo po ulici. Vždy, keď odídu, alebo keď sa vracajú domov, chodia radšej autom. Áno, máš úplnú pravdu. Keby som mala auto, tiež by som to tak urobila. V každom prípade som teraz z takej veľkej samoty trochu nervózna. To nevadí. Aj tak sa nemáš čoho báť. Vieš čo? A? Tieto štvrte sú vo všeobecnosti veľmi bezpečné. Neboj sa. Hej, ale nevyužívaj to, aby si ma mohol objať. Čo ty dvaja? Neviem, ale radšej zrýchlime krok. Poďme. Počkaj chvíľu. Už za nami nejdu? Neviem. Nič nevidím. Na čo ešte čakáš? Nemôžem poriadne zamieriť. Áno. Ruším svoj príkaz. Ale prečo? Je to môj príkaz. Zajtra si skontrolujte účty. Bude tam dosť peňazí na to, aby ste dokázali zvyšok života mlčať a zmizli. Operácia bola zrušená. Musíme vypadnúť. Kto je tam? Poďme odtiaľto. Aj tak už veľa riskujeme. David, poďme, poď už. Ahoj. No tak. Ahoj. Kde si? Možno sa ti to bude páčiť. Práve sa idem stretnúť s Karinou. S Karinou? Prosím ťa, ale prečo? Neviem. To ona mi volala, aby sme sa stretli, pretože mi chce niečo povedať. Aura, ako je to možné, že sa stretávaš s Karinou? Je ti aspoň trochu jasné, čo je to za ženu? Nie, Eduardo. Povedz mi o tom. Videla si, ako sa nás snažila rozoštvať. Prečo ťa pozvala? Nemám ani tušenie. Ale naozaj ma prekvapuje tvoja reakcia. Vary sa bojíš, že mi Karina povie niečo, o čom ešte neviem? Nie, samozrejme, že nie. Tak čo potom? Neviem. Jednoducho mi vadí, že sa máš stretnúť s mojou bývalou frajerkou. Skús sa vžiť do mojej kože. Potom nemaj obavy. Ak nemáš čo predo mnou skrývať, naše stretnutie bude jednoduché a nebude ťa zaujímať. Tak dobre. Ale dávaj si na ňu pozor. Je to majsterka v klamaní a v podvádzaní ľudí. Nemaj obavy, ak si to dokázal prežiť ty, a ja to určite zvládnem. Čau. Budem k tebe otvorený. Povieš mi, prečo sa ku mne takto správaš? Takto? Ako takto? Aj Lolita, dobre vieš, o čom hovorím. Jeden deň sa správaš milo a láskavo a druhý deň ti vadí moja prítomnosť. Prepáč mi, prosím, a to ti tak veľmi vadí? Ani nie, ale neviem, prečo mám s tebou toľkú trpezlivosť. Viem prečo. Pretože si zrejme nedosiahol to, čo si chcel, nie je to tak? Možno. No tak, Matias, uvažuješ aj o tom, ako sa správaš ty? No, vzhľadom k mojim predstavám veľmi dobré. Ani nie. Podľa mňa máš čo doháňať, Matias. Nechápem, ako taký schopný muž ako ty musí používať také hlúpe taktiky, aby mohol zbaliť nejakú ženu. Niečo ti poviem. Si pekný chlap. Ale chýbajú ti jedine akési neuróny, aby si zbalil nejakú ženu. Takže už začíname s urážkami. Nie, toto nie je urážka. Chcem len, aby si vedel,
že k ženám sa treba správať ako ku kráľovnám a treba ich vedieť zvádzať. A navyše, krásna tvárička ti predsa vôbec nič nezaručuje a hlavne netrvalý vzťah, ale to určite vieš. Pustite ma, Lara! Pustite ma! Tak čo, máte strach, že znovu utečiem? Srdečne blahoželám, Monika. Moje prenasledovanie sa podobalo treťotriednemu hollywoodskému filmu, ibaže chýbali nejaké mŕtvoly. Áno, a to ani netušíš, čo robí tá, ktorá ti nedá spať. O čom to hovoríš? Necháte nás samých? Áno, senora. Chcem vám poďakovať za všetko. Myslím, že si zaslúžite zvýšenie platu. Pekne vám ďakujem, senora. Farizej. Kde je Alejandra? Predpokladám, že v posteli so svojím novým frajerom po prežití veľmi romantického rande. Helena by si vedel, tvoja hlúposť ohrozila tvoju milovanú Alejandru. Čo si jej urobila? Našťastie sa nič nestalo. Tvoje dolapenie ju zachránilo od nepríjemných okamihov. Nič iné som ani nečakal. A to si nič nevidel. Je to odporné, Monika. Kvôli vlastnému rozmaru si schopná sa stať kriminálničkou. Mne ide predovšetkým o to. Uvedom si jedno, že keď sa raz rozhodnem, tak to aj bude. Nehovorím do vetra. Oženíš sa s Isabelou. Vieš, čo sa jej môže stať, keď Alejandre ublížiš? Bude to výlučne len tvoje rozhodnutie. Ty rozhoduješ o Alejandrinom osude. Nevieš, prečo nás sledovali? Neviem. Nemám ani tušenie. Mám ti niečo povedať. Celé popoludne som mala pocit, ako by nás niekto sledoval. To vážne? Prečo si mi nič nepovedala? Neviem. Myslela som si, že sa mi to len zdá. Dobre. Našťastie sa nič vážneho nestalo. Buď veľmi opatrný, keď teraz pôjdeš, áno? Nie, radšej pôjdeme dnu a objednáme taxík. Alejandra, taxík. Nemusíš mať obavy. Požičiam ti peniaze. Pozri, naozaj som ti za tvoju veľkorysosť vďačný, ale viem sa o seba postarať aj sám. Ďakujem. Nikam nepôjdeš, dobre? Práve som zmenila svoj názor. Teraz pôjdeme dnu a pripravím ti niečo na jedenie. Tak dobre. A môžeme prebrať to s peniazmi. Prečo sa ponáhľaš? Pretože my dve sa nemáme o čom zhovárať. To si iba myslíš. Karina, ak toto má byť pokus, ako nás s Eduardom rozdeliť, tak mi to povedz. Nie. Nechcem, aby si sa s Eduardom rozišla. Práve naopak. Chcem, aby si vedela, že je to dobrý muž. Prečo ťa to prekvapuje? Nie som taká zlá, ako si myslíš. Predpokladám, že nie, ale som veľmi nedôverčivá. A tento náhly prejav solidarity z tvojej strany ma prekvapuje. To ti verím. Bohužiaľ som bola nútená byť svedkom toho, ako je do teba Eduardo zamilovaný. Takže si myslím, že by si o tom mala vedieť. Určitým spôsobom to viem, ale tento rozhovor ma privádza do rozpakov. Tvoj vzťah s Eduardom určite stojí za to. Kiež by sa ti podarilo dostať z neho len to dobré. Čo sa mne nepodarilo? Už som sa zmierila s jeho stratou, Aura. Neveríš mi, ale teší ma, že je s tebou. Je magnetom na ženy, ktoré rozhodne nestoja za to. Ale ty si výnimka. Myslím, že Eduardo sa pri tebe mení. Rosio, dnes tu bol tvoj brat, kým si s Vanesou nakupovala. No a? No a veľmi jemne sa mi snažil naznačiť, že by bolo dobré, keby býval spolu s nami. Môj brat je ale otravný. Dobre, a čo si mu povedal? Konkrétnu odpoveď som mu nedal. Manu, mal si mu veľmi jemne povedať, že určite nie. Nezniesla by som znovu bývať so svojim bratom. Tak to sme dvaja, pretože ani ja. To je dobre, nedaj sa zmanipulovať. Chcel by nás iba zneužívať a bývať s nami.
Poznám dobre svojho brata, je to veľký bezočivec. To je pravda. Rosio, veľa si dnes nakúpila? Hm? Áno, veľmi veľa. Pozri, nechcem, aby si to chápala zle, ale rozhodne nesúhlasím s tvojimi nadmernými výdavkami. Teraz mi chceš zakazovať, aby som si robila radosť? Manuel, ak to robím, tak preto, že chcem byť na tvojej úrovni. A pretože som nikdy v živote nezažila luxus. Nerozumieš mi, Rosio, ja ti predsa nič nezakazujem. Jednoducho nechcem, aby tvoje výdavky vzbudili podozrenie na daňovom úrade, ktorý spravuje ocové obchody. Nechcem, aby pre hlúpu nepozornosť znovu kontrolovali účty. Ty predsa vieš, že by to pre nás nebolo dobré. Ahoj. Ahoj. Čo ten výraz? Mám problémy. Môžem ti pomôcť? Nie. Nie, alebo možno áno. Pomohol by si mi, keby si už neprišiel. Aká priama. Smiem vedieť prečo? Jednoducho preto, pretože náš vzťah mi priniesol jedine problémy. Nehovor. Vrátil sa Mauricio? Áno. Je tu s tebou? Nie. Nie, fakticky je vo väzení. Prepáč, ale to by si mi mala vysvetliť. Nie, myslím, že to nie je nutné. Dobre, je mi to ľúto. Ale ak ma budeš potrebovať... To nie, Pipe, popravde. Som ti vďačná, ale vzhľadom k situácii nie je rozumné, aby si sa tu viackrát ukazoval. Chápem. Mhm. To je mi ľúto. V každom prípade ďakujem za pochopenie. Vieš, čo ti poviem? Nikdy nebudem ženám rozumieť. Čau. A prečo si prišiel? Zostal som trochu znepokojený kvôli stretnutiu s Karinou. A chcel som tiež zistiť, čo ti o mne povedala. A prečo si taký nervózny? Nemôžem byť pokojný, keď viem, že sa tá bláznivá Karina zhovárala o mne so ženou, do ktorej som zamilovaný. Tak ti radím, aby si sa posadil, pretože to, čo Karina povedala, ma skutočne prekvapilo. Hovorila o tebe len v samých superlatívoch. Uťahuješ si zo mňa však? Nie. Hovorila mi o tom, aký si ty dobrý človek. Priala nám, aby sme boli veľmi šťastní a už chýbalo len požehnanie. Nič mi nepovieš? Neviem, čo povedať. Eduardo, čo si vlastne od toho rozhovoru očakával? Nič, nepodozrievaj ma. Ale ani som nečakal, že bude Karina o mne hovoriť len samú chválu. Aspoň vidíš, čoho je schopná zamilovaná žena. Nechápem. Buď je Karina zamilovanejšia, ako si myslíš, alebo je to taktika, ako ťa vyviesť z miery. Vyber si. Vybral som si. Ide, moment! Ahoj, Marta. Ako sa máš? Je tu Gabriel? Poďte ďalej, señora Veronika. Nie, nie je tu. A nevieš, kde je? To neviem. Počkám na ňo. Smiem? Pomohlo by, keby som vám povedala, že nie, señora? Nie. Ale veľmi by mi pomohlo... Keby si mi naliala pohárik. A najlepšie niečo silné. Nemyslím si, že je vhodné, aby ste u mňa doma pili. Nemám náladu na kázanie, Marta. Máš alkohol alebo nie? Nie, nemám. Nie? Nie.
Vieš, predpokladala som to. Ako by u vás doma mohol byť vôbec nejaký alkohol? Preto som si priniesla svoj. Chceš pohárik? Keby si priniesla dva poháre, mohli by sme si ho do dna vypiť spolu. Monika, tomu nemôžem uveriť. Prenasledovali ho a chytili? Čo na to povieš? Esteban svojim nevhodným konaním prekročil moje limity. Zlé rozhodnutie. Hrozné. Myslíš si, že dostal ponaučenie? Možno. Ale teraz vie, že hovorím vážne. Čo konkrétne máš na mysli? Nechci to vedieť. Monika? Vieš mi povedať, ako si to predstavuješ po svadbe? To nie je podstatné. Nie? Tu ide iba o to, aby ste už boli zosobášení, keď sa to dieťa narodí. Jasné. A potom budeme žiť v pekle, ktoré nás čaká. Je to možné. Ale tiež je možné, že keď sa to dieťa narodí, Esteban zmekne. Ver mi, mám svoje skúsenosti. Dieťa je užitočná zbraň. Prosím ťa. Nikdy nevyslovuj slová zbraň a dieťa v tej istej vete. Dobre, nebudem. Ale môžeš sa pripraviť na dlhý a ťažký proces. Znova? Isabelita, práve to, čo chce človek najviac, býva najdrahšie. Slovenské znenie vyrobilo Atis Studio. Pre každý prípad som na nich niekoho nasadil.